Takže čaute všetci, je tu opäť Dodo a vítam vás pri ďalšom diele z našej série z hry Zooticon 2 Ice Zoo. No, čo sa tu od minula zmenilo? V podstate niečo také podstatné tu nejaká pribudlo, to táto, ne, reštaurácia alebo tento komplex, aby sem keď si ľudia mohli chodiť pekne do závetria sa najesť. Bohužiaľ, mamutom som toto tu musel zrušiť aj... Á, tak predsa len, že ich asi tu nejaká videl. Jo, takže videli ich, lebo tu nejaká mali furt problémy vidieť, takže asi dve ohrady není sú až taký dobrý nápad, ako som si myslel, ale no, nápad to bol dobrý. No, minulo ste mi písali pod komentármi, by ste chceli plazy. Ja s vami súhlasím, pretože čo tu mám balíček reptília, tak som sa mu v podstate úplne nevenoval, som sa na neho vykašľal. A myslím, že ani jedno zviera som z neho zatiaľ nikdy nepridal, čo aj mňa to strašne mrzí, lebo ten balíček je fakt dosť epický sám o sebe. A preto som, ha, tu už môžete vidieť takú záhadnú stavbu. Je celkom dosť veľká, ale a tu môžeme vidieť aj dovnútra. Hup, prepáč, to nič není. No a ja som chcel tu nejaká spraviť taký veľký komplex. Tu pekne všade po stranách sa môžu robiť terária. Čo vy na to? Nie je to až také zlé. Špeciálne kvôli tomu som si stiahol. Áno. Balíček sa nám zase rozšíril o niečo viacej. Stiahol som si taký... Je to viacero vecí. Ešte vám budem to musieť ešte vychytať, lebo zo pár vecí tu mám takých, že... No... zabugovaných a nefungujú, takže ja sa toho potrebujem všetkého zbaviť. Ale nebojte sa, nebudete o nič ochudení. Len zabere to chvíľku času, ale neviem, či budem... A, dobre, asi budem potom musieť zase niekedy updateovať balíček na tretiu verziu. A dať vám ho zase na internet. Fú, ty kok sa to zase zabere. No, ale inak. Toto tu všetko plánujem na terária premeniť, len tu nejaká som si rozpočítal, že tu mám 5, 12 a toto neviem koľko mám, len... Som ako si zabudol, že koľko toho je. Raz, dva, tri, štyri, päť, šesť, sedem, osem, deväť, desať, jedenáct, dvanáct, trinásť, štrnásť, pätnásť, šestnásť, sedemnásť. Sedemnásť! Osemnásť, devätnásť, dvadsať, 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 dva, dvadsať, tri, dvadsať, štyri, dvadsať, päť, dvadsať, šesť, dvadsať, sedem, aj... No. Bo som sa teraz prepočítal, ale mi fakt vyšiel nepárny počet. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 18, 19, 20, 20, 22, 23, 24, 25, 26, 27. No tak som to prepočítal. 27. Na koľko teraristo sa to bude rozdieliť? 27. Fúha, dobre, kalkulačka pomáha. A viem, že 20... Mne matika nikdy nešla, tak sa vám... Ale odhadujem, že tak 3 terária na každé. Jo, dá sa to pekne na 3 terária rozdeliť. Len problém je v tom, že ja potrebujem to rozdeliť na 2. Takže ešte raz, keď to chcem rozdeliť na 2. To som si tiež nepomohol. Tak cca 2 terária na každú stranu. Alebo... Že by som jedno také... By som to nejaké po bokoch urobil menšie a to v strede väčšie, aj to sa ponúka. Čo znamená, keď si 27 odstránim... 26... 14... Nebrka bol 12... Ale ja to by mohlo ísť... Raz, dva, tri, štyri, päť, šesť, sedem, osem... Ne. Takto. Sedem... A 3, 4, 7. Tak, senka poje niečo menšia, tak čo viem, že by som to ešte stisol o jedno. Ale hej, ešte by som to mohol o jedno vmáčknuť. Tak, aby to nejako vyzeralo. Aby to nebolo také super špatné. Neviem, či v dnešnom diele stihnem niečo ešte senka doplniť. Toto som hlavne chcel. Asi mi sa nestalo toľko za kamerou. Mal som to plne postaviť celé za kamerou, ale to by si ma asi ukameňovali, takže... Som sa rozhodol, že to urobím takto. A potom senka sa samozrejme ešte dá viacej vecí, len teraz proste takéto základy si musím tu nejaká urobiť. Proste chodníky, celé to zastrešiť a
Ešte urobiť vchod a tak ďalej, no to by nemalo zabrať veľa. No, počkaj, takže takto pekne mám to vypočítané, len tu náka som niečo nevychytal. Počkaj, zo šestky na peťku, keď pôjdem. Že by som robil vchod 3 široký. Viem, že teraz by som vchod asi veľmi riešiť nemal, ale... Je to dosť... Mi to vyšlo. Počkaj, 5, 6, ja potom potrebujem ísť z 5 na 4. No, to mám to posunuté, sakriš, pakriš. Počkaj, zo 4 na 5 a pekne to tu mám aspoň, že potriedené, takže nevidie mi to. Už teraz vidím, že mi to nevidie, a neviem, prečo to robím ďalej. Počkaj, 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 dobre, dobre, tak toto vlastne, no a ešte toto musím posunúť ešte o jedno. Ale zase... Počkaj, tu nejaká mám plastikový vrch, jo, on je moc vysoko. Ja beriem takto na 6. Ne, ja potrebujem takto, tak. Šup, toto je vlastne všetko plaster. No neviem, čo je plaster, možno, že ako plastik, že plastové. To si fakt netrúfam podhadnúť. Ale ono to aj celkom nevyzerá zle. Počkaj, ešte až sem. Sakra, chybička krásy, to sa bude musieť opraviť. Ne, kam to až ide? Akože toto čo má byť. Asi odtiaľ toto bude musieť, jo, odtiaľ toto musím musieť ťahať. Počkaj, a takto som to chcel. No len hold, pretože toto je ináč kapánek, tak to nevyšlo. Jak to teraz budem musieť urobiť, keď mám ten plaster? A teraz to zase nejde. No, no to nevychádza presne. Ale ja chcem, aby ten vchod bol symetrický, kašľať, to ja môžem už. Čakaj, kde som to mal? Šestka, plaster, davaj. No teraz sa zase celé štelovať. A ešte, že to tu mám takto pekne. No a potom sa nekasa dajú ešte stĺpiky a to sa potom spraví, ale toto... Počkať, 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 počkať a ešte raz počkať. Ja to tu mám akože, ja to tu mám akože posunuté, hej? Ježiš, to akože iba s tým vchodom zabijem polku dielu, to si nerobte srandu. Dobre, dobre, už sa s tým párať nebudem, OK, takže... Musím kať taký chodník, pretože toto bude také exotikuš. Ale biela sa musí zachovať, biela je taká sterilná, takže... Ja by som dal senka tento džunglový. Zelená a biela nie je až taká špatná kombinácia, jak to vyznie. Či? Môže by som to... A mohol by som to celé orientovať do štýlu biela a čierna. To by tiež nemuselo vyzerať ako úplne super špatne. Taký pekný zamatovo čierny chodník. To nie je až také zle. To aj vyzerá celkom dobre. Ani nevšimám si, čo sa deje v tých správach tam hore, takže ak sa tam deje niečo zlé, no tak hold, neviem o tom. Jo, čierna... Jo, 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 jo. O, aha, ale toto je ako dosť pekné. Fajn, máme čorný chodník. Nik, total niga, absolút niga. Len toto si teraz dám head, lebo nevidím nič. No teraz ten chodník vyzerá troka pánek ako šedý, jo. To som práve nechcel, aby to vyzeralo takto super špatne. Ach jo, no nevadí. Ešte by som toto všetko osobe musel celé zakryť. Oným. Dobre, ja toto celé prekryjem, alebo to verím, to už by vás nebavilo a hneď sa ozvem. No, takže stojím na streche už vystavaného one. No, môžem to nazvať, že vivárium. Jo, mohol by som z neho aj zliesť. Vyzerá to znúka nejak... Tu, ten chodník je dosť metúci, vyzerá to nejako takto.
No, toto sa tu ešte troška upraví, ale naš to vyzerá poďme celkom dosť luxusne. Ja, na to, že to nebudú nejaké extra veľké plazy, to tu vyzerá fakt, že dosť dobre. Tie kameleóny a gekóny z toho balíčku reptília, tak tí sú strašne mali. Takže, no, ale to uvidíte sami. No, pozerám, že som to spravil za celkom dosť slušný čas, takže mohol by som začať pomaličky tu nakrabiť také základné úpravy. Mimochodom, stiahol som do neho do Zotikonu 2 také ďalšie celkom dosť dobré balíčky. Neviem, to zase niečo ako také balíčky, ale dá sa to tak označiť. A myslím, že oni sa nazývajú nejako, že... Viem, že niečo je zo Safari a druhé je toto z plazmy, že... Toto, čo vlastne vidíte, tak je normálne, je ako účelom toho balíčku. Toto sa z toho má dať ako postaviť. Terárium, takéto, že tieto steny, toto plastik, to všetko to vlastne z toho balíčku, že to mám teraz. A potom je tu ešte jeden taký safari a to by dá tento úplne bohovský slnečník, to je taký strašne epický. A keď si ho pozrete... No ja keď som sa prvýkrát pozeral, že what the fuck is that, akože klobúk dole. Fakt, parádna vec. Len treba vedieť čo... Len treba vedieť čo k tomu postaviť. No. Najprv by som si tu nejaká mal asi vytvoriť také nejaké prostredie. O, a mimochodom, nejako sa mi podarilo, no vlastne keď som teraz sťahoval to vlastne ďalší, vlastne tieto veci do Zotikonu, tak sa mi asi podarilo nejako omylom stiahnuť si hack na rastliny. Čo znamená, že rastliny sa od... No, nie všetky rastliny, ale niektoré stromy, neviem, asi tie, čo nie sú pridané ako v normálnom zotýkone, tak tie nejdu, ale väčšina stromov sa teraz dá pokovať úplne hoci ako chcem. Čo nemusí byť na škodu a víte, úplne môžem to položiť akokoľvek do akýchkoľvek drom. Ale to je celkom dosť luxusné, lebo dobre, tak furt platí obmedzenie, že one. There is no headroom. No dobre, tak furt to platí to obmedzenie. Že sa nedajú ukladať, no, dobre. Čo je to škoda, ale zase dajú sa to také tie menšie stromy ukladať, takže to není zase až tak moc na figu, ale no. Ja som ten hack nechcel. Ja osobne hacky nepodporujem, ako sú to dobré veci, hej, ale... Ne, ja to proste nepodporujem, dá ako extra. Mám už aj rozbrhnuté, že čo a ako, keď som tak uvažoval, keď som to hral, že... Ono to není zase až tak na figu, keď človek má chvíľočku, keď nemusí kecať, môže si rozmyslieť, čo povie, môže si rozmyslieť, že čo urobí. A vyplatí sa to. Človek potom nemelie kraviny. A ja som ešte chcel, dúfam, že to tu je. Jo, je to tu. Weaving area. Keď sa toto bude tak nepekne prečuhovať se mnou, ale... To sa... Dá ako prežije. Ja sa zase pootočím. Neviem, aký je v týchto oných rozdiel, oni prídu úplne rovnaké, ale tie sa skôr fakt hodia do výbehu, lebo keď sa teraz zahá, takto človek na to pozrie, tak to hnusne prečuhuje do výbehu, no ale... To už nejako sa bude musieť dať prežiť. Paradise Binoculars. Ja som ich chcel dať senka. Takto medzi toto. To je čo? Úplne presne mi to vyšlo zatiaľ. No len rozmýšľam, že ako... Že ľudia senka dojdú a budú hladní, takže... Som to až tak nevychytal. No nevadí. Teraz dám senka takú akože mapu. Aby ľudkovia vedeli, že čo kde nájdu. I keď týmto... Nie, ja som v živote nevidel žiadného z týchto onemaniasov toto používať. Čaká lampa, klasická lampa, podvodná lampa. Na čo je tu toľko? Niekedy toto je celkom šikovná, no ale toto... Že by som ešte teraz aj... Ale čo? Ja som chcel senka vlastne ešte to zastrešiť, takže nemôžem sa zabávať s lampami. Dáme si... Počkaj, a toto kam... Jaj, to není asi vidno.
Musím to zobraziť. Počkaj, a keďže teraz lezem, kam sa to dalo? No, neľúbi sa mi to, lebo není to vidno. Bohaj, to ešte taký buk môže spôsobiť. A to je tá posledná vec, čo teraz potrebujem. Počkať. Počkať. Aha. No, počkaj, takto som to chcel presne, počkaj. No, možno, že nie až tak presne. Počkať. Áno, to tak pofiderne vyšlo. Rovnako si môžem odmerať stred. Tu je raz, dva, tri, štyri, päť. Čo znamená, že buď si môžem to takto jeden do stredu. Ale od asi jeden do stredu, ale tie dva odbočné prvy sa mi fakt dávať nechce. Na to som moc veľká lemra. Vlastne takéto isté mám aj v tom onom, kde mám tie liopleurodony. Tak. No a čo? Tu náka. Asi môžem to dať dva takto. A jeden od kraja. To nie je až tak zlé. Jo, dva od kraja, jeden od stredu. Tak, a vlastne takto si to môže urobiť. No počkaj, blbosť. Tak. No teraz to... Á, nevadí. Slnečné svetlo je zdravé, pokiaľ nie ste upíri. Áno, Edward, pozdravujem ťa. Takto. Tak, ježiš, toto je proste nuda, ja nemám k tomu čo rozprávať, fakt to sa nedá. Počkaj, to takto sem, čo je zase? Musk, Musk Ox, či Musk Ox, či jak sa to má čítať. Rip moja angličtina. Okay, prečo mám taký zlý pocit, že... Jo. Wow, ale toto akože je celkom dosť premakané s týmto. To sa tu musí mať fakt bod naviac, že ako to premakali s týmto sklom, že na to pekne takto vysekne a to potom ustane. Počkej, počkej, toto som chcel. Niečo som chcel. Jo, toto, dobre. Už som chcel začať panikáriť. Že ježiš, mára, čo budem robiť? Vlastne to, keď som to tak teraz pozeral, že toto je vlastne na také trojuholníky, tie sa prerývajú jeden cez druhý. Fakt, autorom niektorých dodatkov, akože veľký klobúk dole. To vyzerá fakt dosť luxusne. No a to tiež nevyzerá nejak extra šeredne. Up, tu také nízko sú tie dvere. A nevyzerá to až tak zle. Toto vyzerá nejako nejaká výrobná hala, ale hold. Nevadí, ja som s tým spokojný. Nadmieru. A ako to... Jo, dobré, oni potom zmiznú. Super. Čka. Potrebujem sa zorientovať. Troška som ešte grogy, lebo teraz je ako dosť pozdie večer. Že som senka... Počkaj, a tu nejaká bola taká socha, ktorú som chcel... ktorú som chcel dať. Jo, toto Maui. Nehodí sa to senka až tak, ako by malo, ale... Počkaj, takto. Ne, blbosť, ho jedno doprečie. Tak. Nie, dám semka aj toto. A jo, no to... Nehodí sa mi to zase senka symetricky do prčic. Ale tento Zoxotic sa mi už senka hodí a celkom dosť. A neviem, nie je tu nejaká... A keď už mi pritom, tak mi sa senka asi vlastne hodí toto. Ja viem, toto je... No, dizajn je zložitá vec. No, a kto umí, ten umí, no? Kto neumí, ten čumí. Potom rozmýšľam, že by som sa na budúce mohol vrhnúť na volieru, alebo najprv dokončíme terárium a potom sa zase môžeme vrhnúť na balíček, na mod Aves. Bože, mod. Čo mám s tými modmi? Dal by som zle pohube asi jedno. Senka sa potom nebude fontánka, no tak dáme senka symbolicky, tak tie takú túto malú. Počkaj, asi by senka to tí ľudia mohli prejsť. Rozmýšľam, že dozadu... A počkaj, aspoň tieto oné. To drinking fountain by si to pýtal senka dať, aby tí ľudia ma úplne neoškobali, keď sem dojdu. Ja neviem, či som drinking fountain predtým niekedy používal, ale... Ale je to takáto fontánka, to môžete vidieť a z toho... Vlastne to máte ako niečo ako tie automaty na pitnú vodu zdarma, hej.
Je to šikovná vec. Proste ľudia sa môžu zdarma napiť. Je to fajn. No a teraz ešte, aby sme troška doplnili tú atmošku. Čakaj, kde to tu mám? Kde to tu mám? Už som to prešiel. Jo, džungľový music shooter. No a teraz... Počkať, dáme to takto. Ja viem, teraz to už také symetrické nebude, ale tu ide iba o to, aby to pokrylo tú vzdialenosť. Jo, je to počuť. Dúfam, že ich nevidno. Dobre, bože. Dobre. A je ich pekne počuť. No, tak to vlastne by sme mali, toto je hotové. Nakoniec... Ale už by som senka... Bože, ten chodník sa mi furt ako si... Nie to, nehodí. Teraz keď som vlastne senka dal toto a nám tá bila, tak sa mi tiež senka nejako extra nehodí, ale hold. Ja myslím, že by som senka... Nehajte ma na chvíľku rozmýšľať. Ja by som senka dal piesok. Jak by to vyzeralo, keďže dám senka piesok? Jak na pláži. Ježiš, čo je zase tam hore? Á, dobre. Na chvíľku kľud. Že by som senka predsa len dal túto džungľovi, lebo to predsa vyzerá ako taká tá džungľová spadánka, čo je oné. Takže nakoniec som sa vrátil k začiatku. A ten stredný pruh si dám asi iný. Dám si ho nejaký zlatý, alebo nejaký taký. Predsa nemôže byť... Lebo je to ten stred, tá stredová čiara, takže pýtala by si nejako vyznačiť. Že by som... Ja toto sú tie dosky, ja nechcem dosky. Že by som senka dal piesok. Nemusel by to byť až tak zlé. Ne, dám to, ne. Buď také, počkaj, takéto zlaté popraskané, kebyže to je. Jak by to vyzeralo? Dobre, nebudem to meniť. A tu nejaká by sa to mohlo zrobiť tak, že toto celé bude vlastne ako zlatá cesta. A tu nejaká sa to prerobí na zelené. Na takúto peknú džungľovú zelenú a táto pôlka sa vlastne môže zrušiť. Tak. Tak. Môžem rozmýšľať ďalej. Kozujem koľko mám. A ešte si môžeme zrobiť jeden výbeh. Ja som s týmto tu akože maximálne spokojný, sa tu ľúbi. Predpokladám, že za chvíľku ma budú volať spať, aby som išiel, takže... Nechce sa mi. No čo? Ja som vlastne zvieratá šo nedačítal počas tejto hry, takže to bude zase chvíľku trvať. Okidoki. Môžete, že tu nejaká mám nové zviera. Fulsrakos. Nie. Andalgar... No, blablabla. No, to vlastne všetko sú úplne novinky, takže to ešte nemôžete mať. Bok. Že to je nejaký inakšejší biom, že bok, ale ja nemám bohužiaľ na to, ne. Nemám to pridané, takže neviem, o čo tu ide. No ja potrebujem reptília, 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 kde si? Tu si. Tohto sme tu už vlastne mali, Meriny Iguana, že Iguana som skoro povedal, už mi haraši. Ja by som strašne chcel tohto Folkgariala senka dať. Toto je ako dosť pekný zver. Takže môžeme hneď sa pustiť do roboty, no akože fakt sa mi nechce prerábať to tu tak, že by to vyzeralo ako na poli akvárko a toto by to možno niekedy inokedy pri normálnych nilských krokodíloch spravíme. A teraz fakt nie. Teraz fakt sa mi nechce. Áno, som lemra. Ale nie, majte mi to za zle fakt, že... Jej, to sa tu nemá robiť, tak... Ešte nájdeme tu nejakú takú príčinu. No, dobre. Keby som si odsekol zo suše viac, než som chcel. Počkajte, čo treba to opraviť. Ja to nechcem až tak členité. No, už ti mi vieš čo. Dobre. Ja sa to tu pekne upraví. Tak.
Až tak myšľam, že senka do prostriedka by nebolo zlé vyskúšať dať malý, taký malý ostrovček. Počkať, tak, tak. Sa môže zase pekne upraviť, ako to tu nejako vyzerá. No, ostrovček sa hneď tak pekne opticky rozšíril, asi takto môže do kolečka dokola plávať. Jo, ale senka sa dajú také inakšejšie špeci stromy. Jo, tak dá sa takto senka toto. Ryby. Misky s vodou, aby sa nepovedalo, viem, že toto sú haranti, oni sú na takéto veci hákliví. Senka sa môžu dať ryby, no ono malo by, po správnosti by malo byť jedno krmné miesto, ale no, proste, viete čo. O, toto sa mi senka celkom dosť hodí, akože. Tento šutrak. Počkaj, tam, takto. Jo. Ne, to som práve nechcel, aby sa stalo. No dobre. Dáme senka. Ne, jesú zmara. Oni baráčky k šťastiu nemajú. A dá sa senka dať strom. Takže toto ešte máme dosť dobiť trocha. No toto už je moc vysoký strom. Tento sa ešte vmestí. No tak ten hack nakoniec nebol až taká blbosť. Ale aj tak hacky neuznávam stále. Jehočka, on to nesmie ísť do vody už potom. A čo s týmto? Ak, aha, vidno, že to bolo urobené z nejakého vysokého stromu a je to buk. Toto je ďalší hmlový strom. A toto tu bude vyzerať celkom dosť luxusne, keď s tým skončím. Jo, a počkaj, ešte tu mám taká menšia palma, jo. A ešte keby, že senka... A jo, platí to aj na toto. O, a toto navyše vodný bambus, čiže tento sa senka môže normálne dávať do vody. No, príklad vyrušený, ale furt lepšie ako pri Overlordovi. Ja že túto trávu by som senka mohol dať, to by nebolo za... No tak ja sa s týmto ostročekom vyčečkám asi viacej než... Ale čo, toto môže ísť do vody? Tak to je novinka, ale... No, akože... Ja som celkom zábil. To sa mi ľúbi. A toto je také drevo. Ale čo? To tiež nevyzerá nejak extra zle, to tieto dreva. Môže sa tu nakoliť taká pekná bariéra. Moja kreativita nabudla nové rozmery. Škoda sa by to nepresahovalo do druhého výbehu, i keď už asi pozde. Toto sa vlastne dá použiť ako prírodná zábrana. Keď sa to v kuse neprehádzuje, tak ako nechcem. Cesto by nemali vedieť prechádzať. Wow, wow, toto je dosť dobre, toto je dosť dobre. No a senka, čo senka? No tak... Senka by som im mohol dať aspoň toto. A tak nakoniec ten hack mal niečo do seba, nevyzerá to až tak usporiadane, vyzerá to realistickejšie o dosť. Ale keď na to, že sa tie... A zase aj to, že sa tie rastlinky niektoré dajú dávať do vody, tak to mi dáva takú patričnú voľnosť. Tak na to ešte ten vodný bambus. A ja... Aha, vlastne tu teraz máme tieto, aha. Viktórie. Veľké vodné lekna. Som aj zabudol. No hovorím, ak... Ja tak som rozmýšľal, že keď budem mať 200 odoberateľov, že urobím novú verziu balíčku. Tak sa snažte. Jo, no a toto... Neberte to ako vydieranie, ja to beriem ako podmienku. Tak, dáme sem ešte tu kitky. Sugarcane, áno, Minecraftiaci si prídu na svoje. Nejaké Sugarcane už myslím, že tam je, mám tam ten Island Paradise, takže... Wow, wow, ja som sám, ja som ohromený, že proste, jak je toto možné, že... Ty, kokso, á, tak ešte také je. Máme senka ještierku a myš. Pardon, potkana. Potkáňa. Jebačka, ešte môžeme túto vyhrievacú lampu, ne, sa mi to zasekne. Dobre, už sa to odseklo. Ale táto vyhrievacia lampa tu proste musí byť. No tak to pekne dostrebno. Zbavil som sa jednej kitky, ale to prežijem. Falsgarial. Ale nebudú mať nutka neísť senka na ostrov. A dáme senka pár. No.
Možno to není na nich moc prečačkané. No, počkaj, ešte toto si odstránim. Alebo skôr pridám. No akože, dámy a páni, za toto mi musíte dať like. Toto je fakt, že malý tropický raj. A predstavte si, že takto budú vyzerať úplne všetky výbehy. A sem keď sa dá ešte tie rastliny tak nakombinovať, aby proste ladili. A senka dopredu by sa mohli dať také oné, také buriny, aby to ako tak na poli schovávali. To bym sa mohla hneď teraz urobiť, keď z týchto. Počkaj, sugarcane je moc vysoký, houbičky sa mi dávať nechce. No, to je moc vysoké, také... No, napríklad tieto papradiny a tie sa dojedne pekne cez seba. Tak. No, teraz jak? OK, je vidieť veľký prd, to som nevychytal. Nie, že zničím to. No, zničím všetku burinu do radu. Tak nakoniec malo to kapánek aj svoje nevýhody, ale... Všetko má výhody, nevýhody. A už tu nakapa Paula. Ježiš, toto je moc vysoká tráva. Počkaj, som tu mal také kytičky, nie? Tieto. Ne, počkaj, to sú kríčky. Mal som tu... Ježiš, ne na strechu. Mal som tu nejaké tie paprade a počkaj, tu nejaké boli tie kytky. Jo, toto. Tieto kytičky som tu mal a ešte... O! Oh, z Jurského parku, tieto kytky. No ahoj, fešak. O, má krásnu textúru. No ako to tu vyzerá pod vodou, by ma zaujímalo. Počkaj, vie sa im? Dá sa tu potápať. Keď dosť ťažko, ale dá sa. Wow. A to sa mi neľúbi, že sa dá iba ťažko, to sa musí opraviť. Počkaj, nie až tak veľa. Počkaj, to sa všetko opraví, len by som musel napríklad niečo vidieť. Tak. A to sa bude pozerať do vody. Vlastne iba tento tu predok by som mohol upraviť. Jo, to nejaké to už mám. A iba tento tu predok? Tak to tu celé. Nemusia ľudia furt vidieť, že tu sú, ale akože... Wow. Á, mŕtvy potkane. Čo, došiel už senka niekto? A to chvíľku asi potrvá. A mal by som asi senka dať takého ošetrovateľa. A poblízku by som mohol dať ďalšiu ošetrovateľskú stanicu, aby nemuseli ďaleko chodiť. Fešáci to sú, no. Povedzte, že ne. Toto doplniť. Ha, no tak ja sa za tento výbeh musím pochváliť, ten sa mi fakt podaril, aj som nakoniec urobil niečo normálne, nie len som staval toto tu, ale celkom sa mi to tu podarilo, ale vyzerá to tu dosť luxusne. O, a predstavte si, že každý výbeh bude takto vyzerať, úplne každý. No ja sa akože na stavbu tohto vyvária strašne teším. Čo, kamarát? A tieto one, vodné wow, a ešte sú spodobá akú tepickú textúru. Ty kokso. No, je akože... Fakt sa teším, až toto dostávam, že aké toto bude super. Len tie stánky tu nie sú, takže ľudia ma budú asi... Nemať veľmi rád, alebo... Mohol by som sa kráť aspoň záchody nakoniec, to... Toľko by som urobiť hada mohol. Počkaj, nie takto. No, s tým pádom zablokujeme iné dvere. Lebo urobím to takto a ešte tu nejaké by som mal mať. Jo, Amazon River Aquarium, tak. No, čo vy na to hovoríte? Mne sa to akože strašne ľúbi. Aha. Wow. No, krokodíly sú očividne spokojné. Či gariály. Neviem presne, čo znamená gharial, gapping, otvára hubu na prázdno. A tento ostrov akože vyzerá celkom dosť luxusne, nie je to vlastne iba prázdna voda, ale...
Dobre, myslím, že už bolo dosť kecania a obdivovania. Ja som ten, s týmto dielom maximálne spokojný. Určite veci ako s Overlordom, lebo tam som vyzeral, aké by som bol obalený kijom. Ja sa teším na vás pri ďalšom videu. Nezabudnite okomentovať, olajkovať, zdieľať, ak chcete one, aby sme dosiahli čím skôr tých 200 odoberateľov a ja, aby som mohol byť novú verziu balíčku. Taktiež nezabudnite očakovať moju facebookovú stránku, ktorú môžete vidieť tu náka dole. www.facebook.com/dodogamebox, kde sa dozviete informácie, ktoré môžete a nemusíte vedieť. A ja sa teším, budem stále tešiť pri ďalšom diele. A prečo senka žiadne ľudia nejdu? A za andela, kde ste? Senka ťa dám. A ne na strechu, sem dole. Tak. I don't like this, zo. Tak si naser. Te pero.